najťažších chvíľach. 911, ako vám pomôžem? Je záchrana ľudského života. Pane, prišli sme vám pomôcť. To najdôležitejšie. A oni sú vždy v prvej línii. Choďte do ulic, nech ľudia vedia, že sme tu. Nové prípady. To je ten najväčší požiar, aký som kedy videl. It's a cruel... Nestrieľajte mi na syna! Nové veľké drámy. Potrebujeme pomoc! Aké záchranári ešte nezažili. 911 vo štvrtok o 20:35 na Jojke.